Ľudkovia, vítajte v tomto zaujímavom videu, kde si ukážeme, ako sa napríklad zbavujeme nejaké veci pod niekom, to bol zlý, odporný, pozrite, ako to vyzerá, toto nie je žiadna hygiena, bol odporný, zákerný, čím viac som bol priateľom, tým viac robili zle. Jedná sa o postup Urbexu a Alexandra Espores, teraz už Alexandra Vlogger. Toto je ich údajné tetovacie zariadenie, ktoré za chvíľu pôjde do šrotu. Lebo už asi mohli aj teraz vidieť, že je špinavé, nesterilné, plné baktérií a týmto sa tetovali. Potom ďalším videom si ukážeme, ako týmto zariadením si krásne tetovali kožu. No, môžete sa na tom pobaviť a môžete sa pobaviť teraz aj na tomto, lebo ja sa pobavím excelentne, pretože to, čo oni napáchali, narobili, tu mám zariadenie, ktoré sa použije na tuning alebo na sploštenie tohoto zariadenia, aby nezabralo kopu miesta. Takže, že to stalo 29,90. Je vidieť, že to je nejaké už asi aj rozbité, alebo ja neviem, čo tomu bolo. Je to také čudné. No ale, takže klaďo vystí. A toto bude uzemnené. Tak ako oni budú uzemnení, čo chvíľa aj úradne. Takže ideme na to. Ľudia, začíname. Dobre, tvrdé. Opa. Aha, čo mi zostalo v ruke. Dobre. Čo to tu máme? A už je to aj na 3 časti. Nejaký motorček. Aha. Nie, už ľaka. Toto je už mimo realitu. Dobre, čo máme? Toto máme. Toto ideme vybúchať, takže ideme na to. Páni, dobre tvrdé. No, už to vyzerá celkom lepšie. Ešte tu to dám nejako, fuj. Všaké fronty z toho po nich. Dosť čo vieme, že sú humusáci. Ešte aj také video bude, lebo mám natočené. Ako henta bacharta je celá zadrbaná, musím to povedať. Jak prasa. Jak prasa a on tiež to isté. Takže hygiena 0 bodov. Ja si myslím, že to stačí. Motorček. Ha, má mi dosť. Tak, to sa to lisuje. No, vidíš. Ešte pokrúti, určite. Na plucho. No, ale je krásny. Aerodynamický. Hopa. No. Toto stalo, že 30 eur. No. A ja si myslím, že šrotári budú mať radosť. Aspoň čo si nezaberie z toho miesta. Toto je do plastov. A musím povedať, že týmto videom to je asi všetko. Potom sa stretneme znova na YouTube kanály, ktoré obsahuje moje meno a priezvisko. Ja sa vždy po všetkým podpíšem. Len preto, aby videli, že oni páchali trestný čin anonymom a robili z jednu a druhú stranu proti sebe. Huckali proti sebe. Takže teraz všetky strany sa spojili a zrovna ideme do tuhého.